Ahojte. Dnes vám ukážem veľmi jednoduché dýchové cvičenie, ktoré je príprava na zložitejšie dýchové cvičenia, čistiace dýchové cvičenia, harmonizujúce dýchové cvičenia, ukludňujúce. Toto je úplný základ, ako správne dýchať. Najprv to celé vysvetlím, potom si to môžeme spolu zacvičiť. Takže, dýchať budeme do plnej kapacity plúc. Náš hrudník, respektíve naše plúca, majú tri oblasti. Spodná časť, kde dýcham tým, že ťahám bránicu dole a vyšpulujem brucho dopredu. Potom je stredná časť, tam, kde sa začína, kde sa otvára hrudná kosť a začínajú rebra, tak sa rozťahujú rebra do strán a von. A potom je horná časť plúc, ramená, tam si predstavujem, že naťahujem vzduch do ramien a dozadu až za seba hore. Takže nádych bude spočívať z troch úrovní. Prvá brucho, druhá stredná časť, tretia do ramien. A výdych, pozvolná, predlžovaný výdych, dvakrát taký dlhý ako nádych. Na čo je toto cvičenie dobré? Cítim nejaký diskomfort alebo zmenu nálady, potrebujem sa ukludniť, veľa myšlienok, tak si urobím niekoľko týchto hlbokých nádychov a výdychov. Do toho ale pridáme zádrž dýchu v nádychu, to znamená, urobíme nádych brucho, hrudník, ramena a zadržím dých. Zadržíme dých zhruba na 8 dôb. Pokiaľ ti je 8 veľa, hej, môžeš zadržať trošičku menej. A výdych je tak isto dlhý, ako je zádrž dýchu v nádychu. Potom po výdychu nasleduje ďalší nádych. Z troch dôb a výdych. Nakoniec po 5 alebo 10 nádychov, podľa toho, koľko máš času, urobíš posledný nádych, hrudník, ramena, výdych a zadržíš dých vo výdychu. To znamená, výdych bude úplný s miernym predklonom, ruky môžu ísť na kolena, brucho sa pritlačí úplne ku chrbtici a zadržím dých tým, že bradu nám na hruď, zatvorím krčnú čakru, zatvorím krk, zatvorím brucho a stiahnem anus, stiahnem PC sval dole, aby som uzavrel aj pánové dno. Budem držať. Opäť asi nejaký 8 dôb. A potom hlboký nádych. Na z troch častí. Brucho, hrudník, ramena. Zasa zadržím dých tým, že zatvorím tri brány. Zatvorím anus, PC sval, pánové dno, hej, zatvorím krk a držím. Po nejakých 8 dobách výdych do voľna. To je koniec dýchového cvičenia. Potom môžeš dýchať voľne, úplne prirodzene a pustiť sa na meditáciu alebo pokračovať v bežnom tvojom živote. Výborné, takže si to môžeme spolu zacvičiť. Budem ťa viesť. Pôjdeme tak, že sedím pohodlne na stoličke alebo v tureckom sede, v lotosovom sede, ako ti je príjemne, úplne v poriadku je sedieť na stoličke. Keď sedím na stoličke, ruky si dám voľne na kolena, ramena sú neutrálne v strede a začnem dýchať. Ťahám brucho dole a vyšpulujem brucho dopredu. Potom naplňam hrudník, tým, že si môžeš aj chytiť hrudnú kosť, stred hrudnej kosti a natiahnuť hrudník, ramena a výdych.
Opakuj. Brucho. Hrudník. Ramena. Krátky zádrž. A výdych. Opäť brucho. Hrudník. Ramena. Zadržíš dlhšie. A výdych, predlžuj výdych. A opäť. Brucho. Hrudník. Ramena. Je to jeden hlboký nádych. Zadržíš dých. A výdych. Pôjdem ešte dvakrát, čiže brúcho naplňam, hrudník, ramena plynule, plná kapacita plúc, úplne ťahám vzduch do plnej kapacity, zadržím dých. Drž dých, už je to na 8 dôb. Výdych. A posledný krát. Brucho. Hrudník. Ramena. Vyťahni vzduch za seba, cez ramena hore. Zadržíš dých. Úplný výdych. Výdychuj, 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 výdychuj. Zatlač brucho ku chrbtici. Mierny predklon ruky na kolena. Brada k hrudi a zadrž dých. Stiahni pece sval. Uzavri pánové dno. Drž a nedýchaj. Koľko vydržíš? Nevládzeš, nádych, do plnej kapacity, úplne ramená hore, zadrž dých. A výdych. A dýchaj hore. Výborne. Toto bolo prvá úroveň, prípravné cvičenie na oveľa komplikovanejšie cvičenia ako ohnivý dých, ktoré pôsobia veľmi detoxikačne, detoxikujú plúca a posilňujú vnútorné orgány. Na budúce si môžeme dať ohnivý dých a pokračovanie dýchových cvičení, ktoré nám privádzajú prirodzenú detoxikáciu orgánov. Ahoj.